Kyti, len na chvíľu, boháčak je nízky tlak, tak má brábora, no čo Atko, sviatky. Vieš čo, ja ti bráborám, ale nie z tlaku z nevesty, no veľká pražáčka, mešťačka prišla, vieš, na dedinu, no. Bože, ani ti nepomôže, však veľkomešťanka. Čo si, ja mám doma mešťanku. Ani riadne chytí do ruky, ani vysávač, nič. Z hola neba nič. No a ty si veľkonočného baranca mi doniesla, zeleného. Hovorím si, a čo to ešte, keby zelený štvrtok bol? Ešte. No ale aké si, čo si z mača? Čo, aké mača? Z mača ťa, riadne pre Boha zo živého, a čo je normálne, veď už je to Božie stvorenie. Lebo takého to, keby ti barana doniesla, že živého, vieš ako? No ja neviem, čo sú to za monoresi, aké si západniarské. Pečie ti bez múky, bez vajec, bez cukru a čo, bez chutí? Čo to môžeš bez múky piec? No zo vzduchu pečie, čo je ďal sa. Veď ale Bartos nevyšíbu tieto panské spôsoby, ja neviem. Vieš, ako to bolo kedysi? 4 ma ťahali do potoka, vyšíbali do Vianocobala, jasne. No veď a čo, zdravá som zdravá. Som ležala v potoku ako morená, muselo byť, ale do kostola ti pôjde a na večer, či? No už keby nešla, tak už aj svetenou vodou ju pokropí. Pozri, aha, ani ti už idú Bratislavčani. Šanové auto, no tak darí sa. Ako pekno. Majú peniazy. Minimálne.